Hej, príjemný oný vám prajem, vážení priatelia, vitajte na vlnách Rádia Ozvena. Ale všetko po poriadku, najprv príde zvučka, zoom, bác. Tak toto bola zvučka nášho podcastu, alebo nadcastu, ako chcete, nad Tatrou sa výska. O čom sa tu budeme dneska baviť? Vidíte, že škulím na tento mikrofón. Jedná sa o starú archeologickú vykopávku z 15. storočia. Vtedy sa tieto veci tesali z mramoru v tvare tehly, ofúkalo sa to strieborným nádychom a obsahuje to nenormálne množstvo zlatého štandardu, hovorného slova a hudby. Tak vážení priatelia, ako som sa k tomu mikrofónu dostal, veď sa to už ani nedá kúpiť, je to staré, ani to nie je vidieť už pomaly, je to neviditeľný mikrofón. To sa ani nedá popísať, čo sa dnes stalo. Takže ja si ležím na své posteli ráno o 10. hodine v noci. Ono to klope na dveře, bouší, ono to zvoní, křičí to. Já otvírám ty dveře a říkám jako: Kurva Elvis, co tady děláš? Prosím tě, co tě to popadlo? Co to držíš v ruce a podobně? No a ten člověk mi říká, prosím tě: Kurva Tomáši, já už nevím jak dál, prostě já to už nemám v sobě, já už jsem snad blbej nebo co, já už nedokážu ani tancovat, ani zpívat, ani dělat muziku. Prosím tě, tady to máš, drž si to v ruce, postav si to do své izby a dělej s tím něco, jako zpívej do toho, nebo tláchej kokotiny, nebo dělej, co chceš. Dělej ať si v novinách, dělej ať si v Newsweeku, v New York Times, to je jedno. Leze mi to celé na nervy, prostě dělej s tím, co chceš. Tak to bola tá historka, vážení priateľa. Tak teraz sme s týmto mikrofónom v tejto izbici. Rozmýšľame, čo s tým budeme robiť a zrejme sa bude diať to, že na budúce si vymyslíme ešte väčšiu kokotinu. Takže teším sa na budúce. Kto zaklope na tento kanál, tak ten sa mu otvorí. Zaklopte a bude vám otvorené. Otvárajte kasíno.